Povedz dieťatko niečo, chlapček pekný. No, tak my sme teraz v areáli Cisárskeho paláca. Za nami je citadela, za mnou. Kúpili sme si takýto blok, som si kúpil, a Marianka čiapku, to potom ukážem. A ideme si to tu poprezerať. Áno. No, nevieme, čo nás čaká, ale teraz nás taký rikšiar na bicykli doviezol sem. A bol taký spotený, ako taký, ja neviem, ako keby ho vyťahli z rieky, ktorá tu je. Voňavá rieka. Áno. Tak, tešíme sa na to, čo sme nikdy v živote nevideli a že čo nás všetko ešte čaká. Pa, pa. Sme v tom areáli Cisárskeho paláca. Ideme po schodoch. Tu plávajú aj zlaté rybky. Aha. Majú tu aj zlaté rybky. Neviem, to či... som povedala ja, ty by si to nevidel. Jasné. Aj toho horse si zobral? Nevidno ho. No tak ja to nie. To nemôžeš asi. Už som ho rozkývala. Čo je vnútri? Ja neviem, čo to mohlo byť. Že to tu nie je nič napísané. Čo to mohlo byť? Ja ne... Ďalší fišák. Tu je nádvorie. A tu sme v buddhistickom chráme. Obetujú rôzne ovocie, peniaze. Tudo pequeno.